Za svoj život som mal viac ako 50 zlomenín, niekoľko už pri narodení, ale ani to ma nezlomilo. Ahojte a vítajte späť na mojom kanáli. Ja som František Mareta a dnes vám poviem, prečo som vlastne na vozíku a predstavím vám bližšie moju diagnózu, ktorá sa volá osteogenesis imperfecta. Povieme si, čo to vlastne je, ako to vzniká, akú má osteogenesis imperfecta históriu, koľko existuje foriem a aké sú ich základné črty, či sa to dá vôbec liečiť, taktiež aké sú znaky môjho typu, aké sú vyhliadky do budúcna a koľko rokov sa vôbec ľudia s takýmto handicapom dožijú. Poďme na to. Čo to vlastne je? Osteogenesis imperfecta patrí medzi zriedkavé dedičné ochorenia, postihujúce spojivé tkanivá, čiže chrupavky, väzivá a kosti. Charakteristické symptómy sú znížená hustota kostného tkaniva, čo vedie k extrémnej krehkosti kostí, ktoré sú náchylné k častým zlomeninám. Veľakrát bez akéhokoľvek úrazu. Ďalej sú to kostné deformity, ako napríklad deformity lebky alebo končatín. Niekedy sú aj prítomné do modra sfarbené očné bielka. Závažnosť zdravotného znevýhodnenia závisí od typu mutáciu v géne. V prípade tej najzávažnejšej forme novorodenci zomierajú krátko po narodení v dôsledku početných zlomenín. Akú históriu má tento handicap? Najstarší známy prípad OI je v čiastočne mumifikovanej kostre dieťaťa zo starovekého Egypta, ktorá je umiestnená v Britskom múzeu v Londýne. V roku 1835 francúzsky vedec Lobstein zaviedol tento stav ako idiopatickú osteopsathírózu alebo idiopatický typ krehkosti kostí. A holandský vedec Frolik pomenoval tento stav tak, ako ho poznáme teraz. Osteogenesis imperfecta. Ešte šťastie, že to premenovali. Už vieme, čo je OI a akú má základnú históriu. Ale ako vlastne vzniká? Väčšina typov OI vzniká mutáciou týchto dvoch génov. COL1A1 alebo COL1A2, ktoré produkujú kolagén. Nie ten, čo vidíte na Instagrame, ale ten, ktorý je v očnom bielku, svaloch, kostiach, nechtoch, skrátka v celom tele. Kolagén je hlavným proteínom kostí a spojivého tkaniva. Ak by sme v tele nemali kolagén, naše telo by sa jednoducho rozpadlo. Táto chyba spôsobuje, že telo tvorí kolagén nesprávne alebo ho nevytvára dostatok, čo spôsobuje krehké kosti, ktoré sa ľahšie lámu. Možno sa pýtate, či niekto v mojej rodine má túto diagnózu, poprípade moji rodičia. Nie, vôbec nikto. Keď som sa narodil, takto rodičia zisťovali a hľadali, ale nikto nemal podobnú alebo rovnakú diagnózu. Celkovo v mojej rodine nikto nikdy nemal žiaden zdravotný handicap. Osteogenesis imperfecta je zriedkavá diagnóza, s ktorou sa môže narodiť ktokoľvek. Pravdepodobnosť, že sa človek narodí s touto diagnózou je 1 ku 20 000. Koľko existuje typov? Do dnešných dní bolo celkovo identifikovaných 15 typov osteogenesis imperfecta, ktoré sa líšia navzájom a majú rôzne iné znaky. Najčastejšie sa vyskytuje týchto 5 typov. Prvý typ, človek, ktorý sa s tým narodí, vie chodiť, jeho postava má bežnú výšku a miera zlomenín je najnižšia. Dvojka, extrémne ťažká forma, veľmi veľa zlomenín, problémy s dýchaním. Tretí je rovnako veľmi ťažký typ OI. Piatý typ patrí do takého stredu, veľmi podobný ako štvorka. Naskal som preskočil štvorku, pretože to je typ, ktorý mám ja a povieme si o ňom bližšie. Charakteristikou diagnózy patrí tento typ do strednej formy. Znaky sú samozrejme krehkosť kostí, s ktorou sú spojené opakujúce sa zlomeniny, vypuklejší hrudník, deformácia kostí a skolióza chrbtice. Možno vás napadlo, ako sa vlastne stanovuje táto diagnóza. Ako doktori prídu na to, že sa človek narodí s osteogenesis imperfecta. Napríklad v mojom prípade to bolo tak, že pod RTG vyšetrením zistili, že som sa s tým narodil, lebo bolo vidno veľmi veľa zlomenín a aj voľným okom bolo vidno výrazné deformity. Ale môže sa to robiť aj napríklad genetickým vyšetrením. Ako sa takéto niečo lieči? A dá sa to vôbec? Samozrejme, že samotnú diagnózu sa nedá liečiť. Nie je to tak, že si dám tabletku a prejde mi to. Samotnú osteogenesis imperfecta už bude mať navždy. Avšak existuje liečba, ktorú som sám niekoľko rokov prijímal. Zvýši kostnú hmotu a svalovú silu v tele. A vďaka tomu sa mi výrazne znížilo množstvo zlomenín. Po skončení liečby, keď boli moje kosti pripravené, lebo boli dostatočne tvrdé a silné, som podstúpil niekoľko operácií, ktoré mi vyrovnali deformity končatín a skoliózu.
Všetky operácie, ktoré som podstúpil, boli veľmi náročné, ale vďaka nim som oveľa viac samostatnejší a moje telo je pevnejšie a už nemám ani časté zlomeniny, ale stále musím byť veľmi opatrný. Taktiež mi pomáha cvičenie v posilňovni, lebo tam spevňujem svaly, ktoré mi držia kosti pokope. A keď som mal 18 rokov, tak som sám poprvýkrát prešiel krátku vzdialenosť chodítkom, čo bol pre mňa obrovský úspech. Čo sa týka vyšetrení, pravidelne chodím na denzitometriu, čo je stroj, ktorý meria hustotu kostí a na základe tých údajov doktor povie, či potrebujem ešte liečbu alebo nie. Aj napriek handicapu žijem plnohodnotný život s dobrou liečbou a starostlivosťou. Väčšina ľudí z osteogenesis imperfecta žije produktívny, zdravý život s priemernou dĺžkou života. Dúfam, že som vám bližšie priblížil moju diagnózu osteogenesis imperfecta. Pevne verím, že ste sa niečo nové dozvedeli. Budem vďačný za spätnú väzbu a vidíme sa na budúce. Čau!